Čaute ľudia, ahojte, dnes som za týmto krásnym Selassieho pozadím, pretože využívam jeho štúdio, lebo na čo mám slávneho brata, keď ho nemôžem zdierať. Som za testovinkami a to znamená, že ideme testovať. Konkrétne ideme testovať mechanickú klávesnicu MotoSpeed Live for Games. Nie som si presne istý, koľko tá klávesnica stojí. Myslím, že nejakých 40 eur. Musím si to potom ešte overiť na internete, lebo samozrejme ja si videa dopredu nepripravujem. To je čistá improvizácia. Táto klávesnica mi bola zaslaná stránkou GearBest. Hej, nejaká čínska azijská stránka, že Dobrý deň, pán Evšen, nechcete klávesnicu? A ja že fúha. Klávesnicu ako easy video, easy content, chcem ona, že dobre mi poslať klávesnicu. Takže mi poslali klávesnicu. Je to veľmi malá mechanická klávesnica, že vraj je podsvietená a je aj celkom lacná. Není to nejaká Razer Black Video Chroma 180 eurová, hej, ako mám ja, lebo si to môžem dovoliť. Krabička sama o sebe je malá, hej, tým jak poštou cestovala, tak je obúchaná zo všetkých strán, tak to krásne vyzerá. Bang, taký tiger tam je, puma, aha, taká robotická puma tam je, vidíte, bang. No, kde sa to otvára? Tu, takto easy, potiahnem jeden, tak, mínus, otvorím, a takto si to dáme z hora pohľad. Si kokos. Aha. Čo? To je fakt brutálne malé. No to som zvedavý. Tu máme inštrukcie, tu máme nejakú onu, no to vyhodím. Tu je nejaké kolesko, tu je kábel. To je čo je? To je asi halus, to je. To vyzerá čudne. Tu je niečo napísané, neviem čo to je. MotoSpeed CK61 RGB Blacklight Mechanical Keyboard. Čo? Prečo to je po čínsky? Nie je to anglický manuál nejaký? Englishu! Keyboard parameters. Dimension. Takže má to 29 cm krát 10 cm krát 4 cm. Ževraj to má jedno tlačítko, má životnosť 50 miliónov stlačený. Potom je tu support common game mode button, blacklight and custom recording button blacklight function. Zaujímavé. Dobre, papierik nám je teraz jedno, toto posunieme stranou. Najdôležitejšie je toto, hej, ste pripravení? Z hora, z dola? Poďme na to. Bang, bang, už počujem ten zvuk krásny, ukážte. Ale, čože, takto to vyzerá, to je fakt malinka. Pozrite sa, dve moje ruky to celé zakryjú. Je to asi také veľké ako moje predlaktie, môžete to tu vidieť. Pozrite sa na to, takáto malinka klávesnička. No ako som na to fakt zvedavý. Ten klik. Je počuť, že to je mechanické, ale tie switche nie sú až tak klikavé ako napríklad pri tej Razerke. Taký čínsky klik, taký, ale pozrieme sa pod button, ktorý vyťahnem. Dajú sa vyťahnuť? Čo keď ju pokazím, ľudia? Chcem vidieť ako, ježiš, ja som retardovaný. Ja som fakt postihnutý, ľudia. Ježišmária. Viete, na čo je toto? Tento krúžok je na toto. Prosím pekne, hej. Na toto je ten krúžok. Má to takéto biele switche. Taký biely switch to tam má. A normálne môžete vymieňať tlačítka. No neviem, vyzerá to zaujímavo. Určite to chcem vyskúšať na počítači. Pôjdem ju zapojiť a skúsim nahrať, ako je to na kompe. Ale troška to vyzerá, jak keby tie tlačítka sa zošuchávali. Neviem. Taký neviem, celkovo mám z toho zaujímavý dojem. Je strašne ale hrubá, strašne široká. Akože na výšku je vysoká dosť tu na rohu. Vyzerá to veľmi zaujímavo. Prišiel som na to, že nemáme tu, v podstate tu je sekcia iba po enter, hej? Máme tu sekciu iba po enter. To znamená, že
tu nám ešte chýbajú tie šípky a home a deal on a del a end a takéto veci a page up, page down. A tu by bola ešte numerická klávesnica. Ona to v podstate o polovicu ešte zmenšená, alebo o polovicu, takto je to v podstate zmenšené. Šípky sú spravené tak, že na ľavom a alte a ctrl, pravom alte a ctrl sú šípky, hej? A ešte aj tu na vlastne sú nakreslené šípky. A potom tu sú normálne na zvýšenie jasu, zníženie jasu. Potom sú tu všetky, tu je insert, tu je home, tu je del, end, tu je page up, page down. Takže ono je to v podstate zmenšené a narvaté do ostatných buttonov. Takže predpokladám, že keď nejak niečo podržím alebo namakrujem si to, tak to pôjde. Neviem, som milo prekvapený. Ak máte radi malé klávesnice, ja si to poviem vyskúšať, skúsim si ho zahrať niečo. A ak máte vy radi malé klávesnice, tak určite vám akože zatiaľ odporúčam. Uvidíme, ako bude funkčnosť, že ako bude svietiť, ako sa bude s ňou hrať a tak ďalej. Ale zatiaľ sa mi to veľmi páči, je dosť lacná, stojí fakt nejakých, myslím, že 40 alebo 45 eur, nie som si istý, zistím. V popise bude link, takže určite si to choďte kúknuť, ak o ňu máte záujem. Tento kábel si kúkneme, že ako tam funguje a tak ďalej. Je dokonca ten kábel je polátkovaný, hej? Takže tá točivosť a trhavosť nebude taká obrovská, pokiaľ ho neroztrhnem ja, teraz ak ho ťahám. Vyzerá, že to tam ide z obidvoch strán. Aj tak. Takto dáte kábel, strčíte, zapojíte do počítača a hráte. Wow, zaujímavé. Som na to fakt zvedavý. Poďme to teda vyskúšať. Ako môžete vidieť, toto je Razer Black Widow, chromavé dvojka, áno. A pozrite sa na ten veľkostný rozdiel, proste toto oproti tomuto. Hej, keď dám preč toto, tak to máme v podstate. Tá veľkosť je úplne, je o polovicu menšie. Tá klávesnica sa rozsvietila, takáto je modro-červeno-zelená. Vyzerá to ako vianočný stromček, hej. A mal by k tomu byť aj nejaký driver. Ja ho rýchlo idem pozrieť a vrátim sa k vám. Tak, stiahol som driver. Ja tu takto nechám kameru na moju ruku s touto klávesnicou. Hej, druhú klávesnicu odložím. Takto to tu nechám, aby ste to tu videli. A tu máme proste driver, tento samozrejme, nejaký zaujímavý. Light. Môžeme nastaviť brightness klávesnice. Brightness dám takto a dám, že apply. No, aha, je vypnutá. Teraz dám takto a dám apply a je úplne zase zapnutá, áno. Ty kokos, čo chceme? Rainbow mode, ukážte apply. Čo? Aha. Normálne to takto prúdi tá farba, vidíte to? Je to tak horšie vidieť, ale snáď to vidíte, to aspoň trocha. Takže rainbow mode normálne prúdi, normálne to má viac módov ako tá Razer klávesnica. Farbu si dám modručku, takúto. Apply, ukážte. Aha, čo posláčam, takto tak, one. Ty kokso, to je zaujímavé. Takto tak mizne zaujímavo. No, je tu, čože, colorful neon. Neon light, apply. Ježišmária, teraz kliknem a takto sa to roztotu. No, a ja chcem tu nájsť, ale statickú. Proste, cherry spire. Aha, ono to, dobre, toto mení farby postupom. To je halus, to je zaujímavé. Toto si nechám nastavené a ideme skúsiť nejakú hru, nie? Ideme skúsiť s týmto zahrať nejakú tú hru. Mám tu zapnutý Fortnite a chcem vyskúšať funkčnosť tejto klávesnice. Zatiaľ tá klávesnica, musel by som si na ňu zvykať. Je akože muscle memory by sa dalo naučiť veľmi rýchlo. Ale keď ste zvyknutí na klávesnicu, ako napríklad ja som na tú Black Widowku, lebo ju už používam asi rok, je to ťažké mať takúto malinkú klávesničku, pretože je fakt brutálne malinká. Úplne tam je minimálny ten prstový, ako keby rozptyl, dá sa povedať, že tie prsty sú strašne na sebe a to mi troška vadí. Nie, možno sa mi to zdá, asi sa mi to pravdepodobne iba zdá. Ja tu niekam dropnem, napríklad na Tilted, chcem len rýchlo skúsiť zahrať, postrieľať sa a vyskúšať, čo sa dá spraviť. Inak som akože mimo prekvapený tou klávesnicou, na to, že stojí 40 eur, pozeral som to na stránke, 41 eur stojí, bude to dole v popise, opakujem. 41 eur stojí táto klávesnica,
je fakt malá, je brutálne prenosná, lebo ešte aj kábel sa dá dať preč a zmotať. Svetelnosť úplne pekná, akože nevidíte to až tak, ale má to o niečo horšiu svetelnosť, ako má tá Black Widowka, a to je tam fakt obrovský cenový rozdiel. Niekoľko, asi nejak 140 eur alebo koľko. Ale inak sú tie ledky fakt veľmi pekné a je tam strašne veľa rôznych farieb. Mám zbraň. Mínus. To som troška akože zazmetkoval. Nevadí. SC je strašne mi vadí, že to SC má tuto vzadu koniec. Lebo na tej Black Widowke má to SC ešte tuto hore, ako by taký kus klávesnice. Tu je. To čo bolo, prosím vás? Normálne mi nešlo cez dvere prejsť. Halus, zaujímavé. Zaujímavé. Ešte tu je niekto? Tu niekto umrel. Kde je? Bože, ja som myslel, že už ju fakt nezabijem. Ja som ju tam nevidel vôbec v tej tme. Zatiaľ sa mi celkom pohodlne hrá s tou klávesnicou. Sice občas prekliknem vedľa a stlačím iné tlačítko, ale zatiaľ je to dosť pohodlné, musím povedať. Tak nič. Dobre, nikto tu nie je. Ja sa zabijem. A ukončím toto video. No, ako ste mohli vidieť, je to fakt zaujímavý produkt, veľmi ma to prekvapilo, strašne ma to v dobrom prekvapilo a určite, kebyže nemám takú klávesnicu ako mám, tak do tohto idem. A to nehovorím preto, lebo mi tú klávesnicu poslali ako produkt na recenziu, ale hovorím to preto, lebo fakt je to super vec, je to strašne malé, je to dosť pohodlné, aj keď občas mi trocha vadí, že ako som vravel, nie je tu žiadny okolitý materiál. Super sú na tom tie svetlá, tá svetelnosť vyzerá fakt brutálne, tie ledky sú pekné. Tým, že je malá, je ľahká, prenosná, hoci kam ju dáte do tašky, do vačku a idete hrať. Ten kábel sa ľahko stočí, je odnímateľný, takže vám proste nemusí zavadzať, neviem čo. Je to super. Táto klávesnica je fakt super. Ak chcete mechanickú klávesnicu za 41 eur, tak choďte dole do popisu a objednajte. Došla mi nejak za mesiac, je to z Číny, takže je to trocha dlhšia doba. Ale easy, celkom easy si myslím. Povedzte mi vy, či sa vám páčila táto klávesnica a vidíme sa pri ďalšom cringe videu. Toto nebolo až tak cringe, lebo som si povedal, že skúsim to reálne vyskúšať, tú klávesnicu, áno. Skúsim ju reálne nejak zaujímavo recenznúť. Ak sa vám táto recenzia páčila, tak mi dajte like, dajte mi odber, dapnite si zvonček, napíšte do komentu, že akú klávesnicu máte vy. Mi napíšte, akú klávesnicu máte vy a či by ste chceli viac takýchto recenzových videí. Majte sa, ľudia, čaute, ľudia, ahojte, majte sa, ďakujem, že ste kúkli toto video a vidíme sa na budúce.